Šťavnaté a červené jahody sú nie iba sezónnou záležitosťou. Vďaka inovatívnym technikám ich dokážeme aj na Slovensku pestovať takmer do konca jesene. Chutia deťom aj dospelým. Sezóna samozberov jahôd pod holým nebom, ale väčšinou trvá len 3 týždne. Táto je sladká. Sezóna bola taký čistý priemer. Vďaka skleníkom na juhu Slovenska si vieme domáce jahody vychutnať aj počas najbližších týždňov. Keď treba si vieme prikúriť, keď treba vieme si ho vyventilovať, to znamená, že je ideálne prostredie pre jahodky. 4 dni do týždňa oberáme, postupne spravíme jedno kolo a ďalší týždeň znovu. V skleníku je momentálne 24,5 stupňa. Všetko je tu riadené modernou technológiou. Jediné, čo ju nenahradí, sú slnečné lúče. Slnečko nám veľmi pomáha, dokonca plánujeme do budúcnosti trošku aj dopomôcť tým jahodkám. Keď nebude svietiť to slnečko, budeme si vytvárať umelé slnko. Jahody pestujú aj na veľkej výmere vo fóliovníkoch. V nich je teplota podstatne nižšia. Jediné, čo dokážeme iba pootvoriť automaticky steny, ale čo sa týka vlhkosti a ostatných vecí, to už je všetko na prírode. Toto balenie jahôd má 3-krát menej kalórií ako bežný keks. Okrem vysokého obsahu vody v sebe ukrývajú aj nemalé množstvo vlákniny, vitamínov a minerálov. Chuť je stále dobrá, ale určite tam záleží od toho, koľko slnka nasvieti, koľko cukru v tej jahode bude, ale určite je to stále lepšie ako nejaké dovezené jahody, ktoré cestujú 3-4 dní a sú oberané prakticky zelené. Tieto jahody zostanú iba na slovenskom trhu. Posledný tohtoročný zber plánujú na Mikuláša. Marek Vnenčák a Marek Šilhavík, televízia Markíza.